Zdravím, pozdravuje vás Michal zo Slnečnej Jasnej. Dneska tu máme krásne jarné podmienky s krásnym snehom a prišli sme si vyskúšať Black Crowes Mirror Score. Tak sa poďme pozrieť na túto unikátnu lyžu. Univerzálna šírka 87 mm pod viazaním ťa podrží jak na tvrdom, tak na mäkkom snehu a krátky radius 13 metrov, ktorý ti zaručí zábavu v každom oblúku. Twin tip, s ktorým sa nestratíš ani v snowparku a užiješ si jazdu na switch kdekoľvek na zjazdovke a výrazný rocker na špičke ti pomôže v prášane, mäkkom snehu a nosebatre pôjdu jak po másle. Jadro z topolu a titanálová výstuha, ktorá ti dodá dostatočnú tvrdosť, semicap konštrukcia s ABS sidewallom zaručí skvelú ovládateľnosť a flexibilitu a fištel na pätke ti dá jedinečný zážitok v každom oblúku. Samozrejme je to lyža, ktorá sa nebojí ísť ani do parku, má veľmi rada hlbší sneh, takisto má rada bubny. V týchto jarných podmienkach si užijete jazdu na zjazdovke aj mimo nej. Kopec zábavy vás čaká v každej podmienke, ako na piste, tak aj vo voľnom teréne, ako na mäkkom, tak aj vo mokrom snehu. A keď budete mať dosť, kľudne môžete zbehnúť s kamarátmi a pošrediť snowpark. Tak sa poďme spolu pozrieť, ako sa nám šredilo na týchto vynikajúcich lyžiach. Ja som si jazdu na Mirror Score veľmi užil, je to neskutočne zábavná a univerzálna lyža, ktorá je netradičná hlavne svojim špecifickým tvarom. Takže pokiaľ hľadáte zábavu a radi režete oblúky, budú pre vás Mirror Score ako stvorené. A je to proste fun lyža.